Areál Holického zámku zaplnili stovky návštevníkov na druhom ročníku kultúrno-spoločenského podujatia nazvaného Vivar Castlefest, ktoré je pokračovaním bývalých terezianských dní. Pripravilo ho mesto Holíč v spolupráci so správou mestského majetku. Areál bol rozdelený do niekoľkých častí, aby si každý prišiel na to svoje. Deti sa poriadne vyšantili v oddychovej zóne Jojko, kde na nich čakali rôzne zábavné atrakcie. Tí športovo založení menší účastníci si mohli zajazdiť na odrážadlách na vopred vytvorenej dráhe. Pripravený bol aj kultúrny program, na ktorom sa predstavilo divadlo Žihadlo, či známe tváre z detských relácií Sníček Hugo, Fíha Tralala a Dúhalka. Mamička, idem. Ešte som si ani fúzy poriadne neoholil. Tato, ideme do roboty. Hurá, mami, tati, ideme do roboty. Lajko, prosím, mami, ty s nami dnes nemôžeš ísť. Nie. Nie som z toho dvakrát nadšená, ale dnes by sme na teba v práci skutočne nemali čas. Do Holíča sa prišli ukázať aj zdatní chlapi, aby súperili o titul najsilnejší záhorák. Súťaž sa uskutočnila pod hlavičkou Slovakia Strongest Men, teda Slovenskou asociáciou silných mužov. Petica silákov si zmerala sily v pestrej kombinácii disciplín, ktoré preverili ich pripravenosť a schopnosti. Súťažiaci predvádzali mimoriadne výkony, ktoré bavili aj ostatných divákov. Na tieto vyšupy zvlášť práve dovidíte neskutočný, ktorý príde poľať, posledný petúka Patrik Želeska. Ale pozrite sa na to, čože je to v Turecka? Povedz, áno, z akého strany Benjo je vynikajúce pripravený na každú jednu súťaž. Pozrite sa na jeho techniku. A čo poviete na to? Zatrestajme Benjovi. Áno, Benjo, vynikajúci výkon. Vynikajúca Benjo. Patrik Želeska, slovenský rekordér. Grinesovej knihy prosputuje svojho supera. Áno, a my sledujeme 130 kg ruka 100 kg Benjamina Machalu. Benjo, vypríš! Neprestám! Áno, zaslúžite si odmenu. A ďalšia zóna bola venovaná silovým a bojovým športom. Do talk show Tomáša Vítka prijali pozvanie bojovníci MMA Ivan Buky Buchinger a Milan Ďatelinka. Práve Ivan patrí medzi najlepších bojovníkov na československej scéne a patrí mu aj niekoľko titulov šampióna v prestížnych organizáciách. Pre divákov si zase zástupcovia box klubu Holíč pripravili ukážkové zápasy. Rozhodcovskej píšťalky sa ujal ďalší úspešný reprezentant z Holíča, Kristián Daniel, ktorý medzi zápasmi v Amerike trénuje aj vo svojom domácom klube. Holíčania si mohli zaspomínať aj na časy, keď zámok hostil tradičný rytierský festival Rotenstein. Aj tento raz členovia agentúry Hector ponúkli návštevníkom dobové vystúpenia šermiarov, sokoliarov či kaukliarov. Zaujímavo predvedený bol aj stredoveký lov na diviaka a vrcholom bol rytierský turnaj na koňoch o ruku krásnej princeznej. Pre pracie správne je tam. Pozrieme sa na to, bude to dráma, ale... Čo sa stalo? Krásny záver! A ja by som povedal, že hercov to tak veľmi
džentlmensky rozhodol sa uhrať na krásny spoločný zisk. Dobrovoľní svoj bojovníkov sa chystajú na kanc. Pozrime sa na ten ľadný krok, aby ho náhodou nevyplašili. A to sú zdá. Napravuje svoju zbranie. Hlasíme zásah. A pozrime sa, panočko, hladnokrvne. Na pomocnú rodu na mieste. Aby ho potom mohli ťahlo odniesť. Súčasťou podujatia bolo aj oceňovanie top školák pre najlepších žiakov mesta za pomaly končiaci školský rok. Všetkým oceneným sa prihovoril aj primátor Zdenko Čambal. Počas toho školského roku, kedy sa každý jeden musí venovať tomu vyučovaniu a tomu edukačnému procesu, tak si našli čas aj na tie svoje voľno časové aktivity a tým robili radosť nielen sebe, reprezentovali dobre školu, ale niekedy aj mesto Holieč či celý kraj. Takže za to im patrí veľká vďaka. Diplom a darčekovú tašku si za vynikajúci prospech či zvornú reprezentáciu školy a mesta odnieslo 14 jednotlivcov. Z materských škôl boli ocenení Martin Hlavatý a Šimon Berník. Základnú umeleckú školu zastúpila speváčka Kristýna Hrázdilová. Zo základnej školy Bernolákovej dostali ocenenie Natália Holešová, Dušan Ivan, Silvia Vymyslícká, Dominik Ščúry a Adam Šebesta. Základná škola Školská nominovala Gabrielu Pikálkovú, Samuela Šveca, Davida Konečného, Elišku Mičkovú a Kiaru Kovačičovú. Medzi najlepších žiakov sa dostal aj 10-ročný boxer Fabián Daniel zo špeciálnej základnej školy. Tu je maminka, áno, áno. Maminka, opýtam sa aj vás, ak môžem. Poďte len takto kúsok z boku ku mne. Maťko, je doma takýto introvert, alebo vie byť aj trošku čertík? Bože, ako sa má dobre mamina, že? Takéhoto tichého, slušného chlapca, ešte aj talentovaného mať. Zatleskajte ešte raz Maťovi aj všetkým ostatným. Naozaj ste super, rád by som sa vám povenoval každému, ale my budeme už o chvíľu pokračovať ďalej v programe Vývar Castle Festu. Momentálne pán primátor odovzdáva a už odovzdal všetky ceny. Na Vývar Castle Feste sa predstavil aj holícky rapér Rudo Danihel alias Čavalenky so svojím hudobným a stand-up vystúpením. Návštevníci si mohli napríklad aj zacvičiť v zónach s jogou a jumpingom, nechýbali ani stánky s občerstvením. Podujatie, ktoré sa uskutočnilo za horúceho slnečného počasia, teda obeť ponúklo bohatý a pestrý program, ktorý ešte hudobne obohatili aj revivali Robbieho Williamsa, Bee Gees, Bonnie M a populárneho švédskeho zoskupenia ABBA, pri ktorom si prítomní diváci mohli zaspievať či zatancovať pri ich najznámejších hitoch.